súčasnosti akademický senát dal návrh dekanovi, aby podnikol potrebné kroky na vydanie predbežného opatrenia z generálnej prokuratúry, aby teda zažiadal o vydanie predbežného opatrenia z generálnej prokuratúry na ochranu jednak fakulty priemyselných technológií, celého duchovného vlastníctva fakulty, na ochranu osoby dekana fakulty priemyselných technológií, lebo my máme dekana, nebol odvolaný, nebol nejakým spôsobom prepustený. Áno? To, čo vyhlasoval včera pán rektor do televízie, nie je pravda. Pán rektor mi tvrdí, že tu na tejto škole univerzity nechce druhé podmienky na štúdiu priemyselného dizajnu, že preto vlastne chce presťahovať fakultu do Trenčína. Aká je pravda? Čo sa týka štúdia v odbore alebo v študijnom programe textilná technológia a návrhárstvo, tak sa presne nazýva tento študijný program. Áno, sú tu sťažené podmienky, ale sú sťažené kvôli predchádzajúcemu konaniu vedenia Trenčianskej univerzity, ktoré zrušilo pracovisko a presťahovalo majetok, ktorý bol určený v Ružomberku na zabezpečovanie študijného programu textilná technológia a návrhárstvo. Bolo to pracovisko fakultné, čiže bol to zase ostrý zásah do kompetencií dekana, lebo bolo zasahované do štruktúry fakulty. Okrem toho, tento študijný program je akreditovaný na fakulte. Na fakulte sme sa snažili vytvoriť študentom podmienky tak, aby mohli doštudovať. Áno. Tým, že bol odbratý majetok a bol uskladnený v Trenčíne a po viacnásobných vymáhania, upozornenia a urgentných žiadostiach o presun majetku, ktorý má byť používaný na zabezpečovanie textilnej technológie a návrhárstva zo strany Trenčína do Púchova, na nič pán rektor nereagoval. A tu nastáva ten ďalší problém, že tento presun majetku a jeho uskladnenie a zabránenie účelu, na aký bol zakúpený zo štrukturálnych fondov Európskej únie, nebol odobrený agentúrou pre štrukturálne fondy Európskej únie. To je tiež veľmi vážne porušenie zákona zo strany vedenia. Profesorka Darina Ondrušová, prodekanka pre rozvoj a zahraničné vzťahy, štatutárny zástupca dekana fakulty priemyselných technológií. Ako? Samozrejme. Samozrejme, áno.